dovolí som ti predstavila Maťa Adla. Toto je on. Maťa, počuješ? Počuješ normálne, že? Dobre, takže budem rád, keď si to užiješ a teším sa z toho, že tam môžeš ísť. Podľa mňa to bude parádne a keď sa mi podarí, tak to dojdem pozrieť aspoň na jeden deň, dobre? Dobre. Uži si to, poslúchaj a nauč sa poriadne hrať floorball, dobre? Nech sa ti páči. Ďakujem. Ďakujeme. I've been so long, nobody else could understand me, completely lost. Darkness was all around, seeking for hope. Only morning could break these chains down.